Dobrý deň, príjemné predpoludnie. Vítam vás na ďalšej diskusii, ktorú pripravila katedra všeobecnej a aplikovanej etiky. A dnes je to na tému Máme sa bať utečencov? Ja som rád, že naše pozvanie prijal fotograf a reportér časopisu Týždeň. Človek, ktorý na vlastnej koži zažíva to, o čom sa my dozvedáme z médií. Andrej Bán. Dobrý deň. Tie naše diskusie majú taký ucelený formát, že najskôr sa nášho hostia niečo pýtam ja a potom vy naozaj dostanete veľký priestor na vaše otázky. A ak vyjde čas, tak Andrej Bán zo sebou donesol aj pár fotiek, ktoré potom by mohol pustiť a niečo s tým povedať. No. Ja keď sledujem tie informácie o migrantskej utečenskej kríze, tak mám pocit, že sa to celé nejako redukovalo len na počty. Že hovoríme o miliónoch, ktoré prichádzajú do Európy, hovoríme o tisícoch, ktoré sa utopili v mori, hovoríme o kvótach, ako sa majú prerozdeliť. Ale to sú konkrétni ľudia, nejakými konkrétnymi príbehmi, osudmi, rodinami, a vy tých ľudí stretáte. Čo sú to vlastne za ľudia? Tak keďže ani ja nechcem hovoriť všeobecne, tak jediná možná odpoveď, ktorú aj mám a ktorú opakujem stále do kolečka, je, že sú to ľudia s individuálnymi osudmi. To je presne dôvod, prečo ja robím túto prácu a nerobím ju teraz po tom, čo sa začala migračná alebo utečenecká téma, kríza, ale robím ju kontinuálne 30 rokov. To znamená reportáže, ďakujem. Ako žáner je vlastne reportáž niečo, čo nemôže vzniknúť v kancelárii od stola, ale človek to musí robiť v teréne. A to aj stále teraz prizvukuje mojim kolegom, steným novinárom na Slovensku, že bohužiaľ tento prístup k práci sa v médiách vytráca. A pri tejto téme sa to len o to viac prejavilo, že ľudia ako keby aj v médiách čerpali informácie, tí, čo píšu o tom, tak to sú väčšinou komentátori, to sú ľudia, ktorí si niečo prečítajú a majú nejaký status alebo nejaké postavenie také, že ich názor z rôznych príčin je chápaný ako ten mienkotvorný alebo ten dôležitý. Čiže týchto možno 10-20 ľudí na Slovensku, ktorí sú moji kolegovia, moji z nich sú moji dobrí kamaráti, tak im dobrom hovorím, že vstaňte od tých monitorov, od tých počítačov a poďte do terénu, lebo tá osobná skúsenosť často úplne zmení vaše názory, ktoré máte na základe toho, čo ste čítali v zahraničných agentúrach alebo v iných médiách. To je jedna vec. A teraz tie počty, no tak presne to bol dôvod, prečo som ja začal ešte na začiatku tej celej témy, čo bolo na konci jari a na začiatku leta 2015, cestovať. Moja prvá cesta bola na Balkán, ktorý dôverne z minulosti poznám, keďže som bol asi 56 krát v Kosove a neviem koľko desiatokrát v iných krajinách, videl som knihu a tak ďalej. Aj pod vplyvom tých skúseností som založil s priateľmi v roku 99 človeka v ohrození. Takže moja prvá cesta viedla na Balkán, vtedy v čase, kedy tam chodili cez hranice nie tisíce ľudí ako neskôr, ale stovky. To bolo v čase gréckeho referenda, keď si spomínate, v Grécku bolo také referendum o tom, či Gréci príjmu nejaké medzinárodné záväzky kvôli finančným dlhom a tak ďalej. No a ja som sa vrátil, že nie Grécko je to tá najpodstatnejšia téma v Európe, ale to, že už v tom čase chodili stovky ľudí, vtedy to boli prevažne zo Sýrie, ale aj z Iraku, z Afganistanu, z Pakistanu, z iných krajín, z Turecka, cez Grécko, Macedónsko, Srbsko, keď ideme akoby po tej trase, a Maďarsko vtedy, lebo ešte Maďari vtedy nestavali plot. Hoci ja som bol niekedy začiatkom leta v júni s kolegom v takej malej maďarskej dedinke Ašodhalom, kde je starostom istý László Torockaj, ktorý je predsedom hnutia 64 ŽUV, čo je vlastne maďarské radikálne hnutie. A on bol ten človek, ktorý inicioval, alebo ktorý navrhol vláde, tak navrhol, to je asi mierny výraz, skôr to tvrdo žiadal, vláde Viktora Orbána, aby sa postavil plot, lebo tá dedinka Ašodhalom leží na hranici so Srbskom, pri Vojvodine, respektíve pri meste Nový Sad alebo blízko. No a bol som tam v tej dedine a v tom čase tam chodilo množstvo zahraničných novinárov
ale nie zo Slovenska alebo z Čiech, ale skôr tam boli novinári z New York Times, lebo už vtedy sa o tom začalo hovoriť. A ja som vlastne bol s kolegom, ktorý to zaznamenal na video a už vtedy sme tam stretli tých ľudí, ja som sa s nimi dal do reči a tým, že som bol v minulosti v týchto krajinách, že som bol v Afganistane, v Pakistane a v iných krajinách, tak som aj trošku vedel s nimi inak komunikovať. A samozrejme, neberiem ako 100% pravdu to, že keď sa rozprávate 20 minút s nejakou skupinou migrantov, tak to, čo vám oni povedia, tak je to 100% pravda. Ale doplňalo mi to tie informácie, ktoré boli od politikov alebo ktoré boli od mimovládnych organizácií. A skutočne sa ukazuje jedna vec, že ten kolektivistický prístup k týmto ľuďom je presne takisto nepriateľný ako kolektivistický prístup v akomkoľvek inom prípade. Či už hovoríme o celých náboženských skupinách, že sú takí alebo onakí. Na Slovensku to bola veľmi pretraktovaná téma aj z úst pána predsedu vlády Fica, ktorý stále hovoril o moslimoch ako takých. Čo teda ma nadvihávalo, úprimne to poviem vždy zo stoličky, pretože nič také ako moslimovia ako taký neexistuje. Ani jeden islam ako taký. Ani my by sme neboli radi, keby niekto hovoril o kresťanstve alebo o judaizme alebo židovstve ako takom. A snažil som sa od začiatku poukazovať na túto potrebnú optiku, ktorá veci rozlišuje a ktorá tých ľudí berie. Samozrejme s tým, že vždy som hovoril, že určite je medzi tými ľuďmi množstvo ľudí, ktorí sú špekulanti, množstvo ľudí, ktorí idú nie z akutných dôvodov humanitárnych, ale zo špekulatívnych, často ekonomických. Ale opäť som sa pýtal, no tak keby ste žili vy v Afganistane alebo v Iraku, alebo dokonca v Pakistane, čo je z môjho pohľadu asi najhoršia krajina, tak nemali by ste ambíciu, keď ste mladý muž, lebo naši politici to takto vydávali, že tí mladí muži chodia a nechávajú doma rodiny, no je to to najpochopiteľnejšie, že ten mladý muž sa snaží ísť niekde, kde si zarobí, v krajine, kde má na deň príjem 1 alebo 2 doláre, to je jedna vec. Potom vyšla kniha o vydavateľstve Absinthe, ktorú napísal jeden rakúsky autor, volá sa Martin Polak, a tá kniha sa volá Americký cisár. A tá ukazuje fenomén vysťahovalectva zo Slovenska pred 100 rokmi, na prelome 19. a 20. storočia, kedy odchádzali, tiež to boli naši muži zo Slovenska, alebo z území na Slovensku, vtedy to bolo Uhorsko, do Ameriky a tiež išli s tým, že išli zarobiť. Ani na tom ísť niekde zarobiť nie je nič zlé, v princípe. Ale som za to, aby sme rozlišovali, a áno, tí, čo sú ekonomickí migranti, tak k ním máme samozrejme pristupovať inak. Ako k tým, čo utekajú zo Sýrie a najmä z tých oblastí v Sýrii, kde sú vojnové konflikty alebo vojnové operácie. Čiže od začiatku som hovoril o tej potrebe vlastne rozlišovať a z minulosti veľmi dobre viem, ako nebezpečné sú radikálne islamistické prúdy. To viem veľmi dobre z Balkánu, napríklad z Balkánu. Čiže už v minulosti som písal o výcvikových táboroch vahabistov, vahabizmus je zo Saudskej Arábie vlastne pochádzajúci taký radikálny smer v islame. A prvými obeťami týchto smerov radikálnych, konkrétne v Afganistane to bol Taliban, tak neboli kresťania alebo neboli iné náboženstva, ale boli samotní moslimovia. Teraz, keď som bol v Iraku, som sa vrátil nedávno z Iraku, bol som na severe, v okolí Mosulu, v meste Karakoš, čo bolo kresťanské mesto, kde žilo 50 tisíc ľudí a všetci boli vyhnaní džihadistami z Islamského štátu, tak som sa rozprával aj s arcibiskupom, ktorý sídli v Erbile, čo je hlavné mesto Kurdistanu irackého, a on mi povedal dôležitú vec, to bol jeho názor, ja som mu dal otvorenú otázku, ako tú situáciu vidí, že to je boj medzi radikálnym, že to nie je boj medzi kresťanstvom a islamom, alebo medzi islamom a kresťanstvom. To je boj medzi radikalizmom a tým, čo je umiernené. A medzi to, čo je umiernené, možno smelo zaradiť aj všetkých tých, čo sú moslimovia a nie sú radikáli. Budeme sa teraz trochu rozprávať tých učičencov, kvôli nebudeme spomínať tých ekonomických migrantov, a my asi tak vieme, prečo utekajú, ale podľa mňa si to nevieme dobre predstaviť. Čo to znamená, keď povieme, že tam je vojna? To znamená, oni tam nemôžu reálne žiť? No, konkrétne vo Sýrii došlo k tomu, že v okolitých troch krajinách, teda keď spomeneme najmä Turecko, Jordánsko a Libanon, tak v Turecku žije odhadom 2,5 až 3 milióny Sýrčanov. Konflikt tam začal, vieme veľmi dobre, v Sýrii v roku 2011, čiže je to 5. 6. rok.
tých ďalších dvoch, čo sú počtom obyvateľov a veľkosťou krajiny porovnateľné so Slovenskom, to znamená Libanon a Jordánsko, 4-5 miliónov, je cez milión v každej z tých krajín. Čiže každý štvrtý človek približne, tam je utečenec zo Sýrie. Tam obrovská migračná vlna začala z viacerých príčin, podľa mojich vedomostí, a jednou z tých príčin bolo to, že v tých utečeneckých megatáboroch sa stával život tých ľudí postupne neznesiteľný a aj samotná Európska únia postupne vypovedala finančnú a materiálnu, alebo redukovala výrazne finančnú a materiálnu vlastne pomoc. To bola jedna vec. Druhý faktor bolo samozrejme to, že tie pašeracké gengy si dávali veľmi záležať, aby tým ľuďom podsúvali informácie, že čo všetko dobre ich v Európe čaká, tí ľudia v Turecku. Ja som bol v Turecku napríklad. V tej ceste sa dostanem, ale zaujímavé predtým, že v tej samotnej krajine, v tej Sýrii... Áno, k tomu sa dostanem. V tej samotnej krajine v Sýrii, tak v tom čase, kedy tí ľudia najviac utekali, tak bolo niekoľko paralelných konfliktov a to je tam dodnes. Tam je veľmi neprehľadná situácia, pretože spočiatku tam vznikli demonstrácie proti prezidentovi Asadovi. To bolo prvé, ku ktorým sa veľmi rýchlo pridali, popri ľuďoch, ktorí vyšli do ulic a nie sú to žiadni teroristi, tak sa pridali islamskí radikáli. Na čo následne začala veľmi tvrdú, veľmi represívnu vojenskú a policajnú akciu Asadova moc, alebo Asadov režim, Bašar Asada, proti týmto ľuďom s tým, že všetkých označovali za teroristov. Tam sú mesta ako Homs alebo Hama, nielen Aleppo, ale aj iné mesta, kde ešte jeho otec. Jeho otec ešte zmasakroval, keď bol ešte prezidentom Hafiz Asad, tak dal príkaz armáde zmasakrovať vlastne rebelov, kde ani najmenej nemôžeme hovoriť, že medzi tými rebelmi neboli aj islamisti, džihadisti, že to boli mierumilovní ľudia, to určite nie je pravda, ale nikdy neobstojí pre mňa argument, a to je aj dôvod, prečo mám taký jasný názor, napríklad na vojny v Jugoslávii bývalej alebo v Kosove, nikdy neobstojí argument ten, že prezident a moc pošle armádu, ktorá zmasakruje to mesto. Tisíce ľudí tam proste pozabíjajú. A keď sa začali tieto represie, tak v podstate zároveň paralelne s tým sa tam začal zo susedného Iraku, kde vznikol, vlastne rozširovať tzv. Islamský štát, čo je teroristická organizácia, ktorá si prisvojila vlastne symboliku islamu, pričom ju založili bývalí basistickí Saddamovi Husajnovi dôstojníci. Keď bola invázia spojencov, teda Spojených štátov a ich spojencov do Iraku, čo z odstupu sa aj mne ukazuje, aj pri rozhovoroch s týmito kresťanmi v Iraku, že nebolo to v žiadnom prípade domyslená akcia. Tá invázia ako taká jednak bola na základe argumentov, ktoré sa neskôr ukázali, že nie sú pravdivé, pričom ten Saddam Hussein bol nepopierateľný diktátor, však dal zmasakrovať Kurdov napríklad 8 tisíc ľudí na severe v Iraku, ale po tej spojeneckej invázii do Iraku nastalo v Iraku bezvládie, respektíve sa Irak začal parcelovať a tí Saddamovi, lebo tam ešte spor medzi šiitmi a medzi sunitmi v rámci islamu. A tá basistická, čo bola obdoba nejakej našej lavicovej až socialistickej strany v tom arabskom svete, tá strana Bas, tak keď padol Saddam Hussein, tak tie jeho dobre vycvičení dôstojníci armády zrazu zacítili v tom chaose mocenskom v Iraku svoju príležitosť a oni boli prví, ktorí vytvorili islamský štát. Čiže ľudia, ktorí slúžili pomaly arabskému socialistickému diktátorovi, tak založili organizáciu, ktorá sa volá Islamský štát, ktorá dodnes teda ako ešte na časti územia aj Iraku, aj Sýrie vládne, alebo má územia pod kontrolou. A vrátim sa k tej Sýrii. Čiže v Sýrii boli konflikty medzi Asadom a jeho odporcami a potom medzi Islamským štátom, Kurdmi a ďalšími skupinami. Čiže a do toho vstúpili dve aliancie. Jedna aliancia je Rusko, Irán a Hizbalah, čo je vlastne libanonské hnutie šiitské, ktoré podporuje Asada. A druhá aliancia bola ako Západom, Američanmi, Britmi, Francúzmi podporovaná, ale aj Saudskou Arábiou, alebo teda tými sunnickými krajinami, ktorá podporovala tých poslancov, kde boli mnohé skupiny, vrátane Al-Nusri a iných Al-Kaidi, čiže tam bol neprehľadný zlepenec. A tí ľudia, to je k tej vašej otázke, lebo ja som bol na hranici pri Aleppe v Turecku s Janom Vojtekom, s filmárom, čo robíme taký väčší film, a sme tam videli
niekoľko rodín tých utečencov zo Sýrie a tí ľudia mali na výber. Buď budú ďalej žiť vo svojich domoch, kde im každý deň hrozí bombardovanie a to teda Asadov režim a Rusi tam zhadzovali napríklad tzv. Barelové bomby. Neviem, či ste niekedy o tomto výraze počuli. Barelové bomby to sú sudy naplnené úlomkami kovu, skla a výbušnou zmesou, ktoré zhadzovali často z vrtuľníkov. V podstate absolútne, nie že nelegálne, to je jemný výraz, ale zverské zbranie, ktoré kde dopadli, tak bez rozdielu na to, kto tam bol, všetko živé v okruhu desiatok metrov vlastne pozabíjali. To bola aj ruská taktika v Alepe. Čiže tí ľudia, ktorí tam žili, mali na výber žiť tam a vystaviť sa tomu, že každý deň môžu byť pri ceste do lekárne, keď ešte fungovali, pri ceste do pekárne, keď ešte fungovali zabití, alebo sa budú skrývať v rámci Sýrie. Tí, čo nemali možnosť, tak oni ani neušli, však v samotnej Sýrii ostali milióny, ja teraz neviem ten údaj presný, ale nie je to jeden ani dva milióny, ale viac ľudí, ktorí sú tzv. Vnútorní vysídlenci, IDP v tej medzinárodnej terminológii, internally displaced persons, vnútorne vysídlené osoby, ktoré neušli do zahraničia, ale ostali v Sýrii. Keď teraz k tomu pripočítame tých možno 5-6 miliónov ľudí, ktorí sú v okolitých krajinách, tak sýrsky konflikt si vyžiadal, momentálne je to stále tak, až okolo 10 miliónov ľudí, ktorí buď ostali v Sýrii a skrývali sa a boli odkazaní na akúkoľvek humanitárnu pomoc, alebo išli do tých zahraničných krajín. V podstate z tohto veľkého počtu ľudí na menšina smeruje do krajín Európskej únie. A teraz sme trocha počuli to utrpenie, ktoré zažívali tam. A čo, vy ste si prešli tie kľúčové body tej trasy, čo oni zažívajú po ceste? Čím sa oni stretajú? Tí pašeráci, tí kumové člny? Najúpornejšia vec, a to správne hovoria niektorí európski politici, aj toľko kritizovaná kancelárka Angela Merkelová, tak tá najúpornejšia vec sú tí pašeráci. Ten uzlový bod tej trasy bola a je stále turecko-grécka alebo turecko-bulharská hranica. Pretože oni v Turecku, tí ľudia často žili niekoľko mesiacov, tí Sýrčania, možno niekoľko rokov. 80 až 90% z nich nežilo v tých utečeneckých táboroch, ale to sme sami videli, mali nejaké prenajaté, alebo ich uchýlili do nejakých bytov, domov, tí Turci. To bolo na tom zaujímavé. Oni v tom Turecku často mali nelegálny status, ale zároveň si ilegálnymi spôsobmi, alebo niekedy aj možno legálnymi, zarábali. A zarábali si na to, aby si zaplatili, ale opäť, z tých 2,5 milióna alebo 3 miliónov ľudí, to bola, však v jednom roku prišlo milión ľudí do Európy a z toho bola, ak sa nemýlim štatistiky, alebo štatisticky okolo 600 tisíc bolo Sýrčanov, takže možno každý piatý z toho Turecka v tom roku podnikol tú cestu, na ktorú si zarobil, pretože ja teraz sa dostanem do ostrovu Lesbos, kde som bol tiež, vtedy na jeseň roku 2015. To je ostrov, ktorý leží v Egejskom mori. Grécko má morskú hranicu s Tureckom, kde sú desiatky malých ostrovov. Najznámejšími ostrovmi na tejto trase sa stali Lesbos, Kos, tieto dva, ale aj iné. A ten Lesbos je od tureckých brehov vzdialený na dohľad. To znamená, že z ostrova vidíte 10 kilometrov, alebo menej ako 10 kilometrov turecké brehy. Teraz k čomu tam vlastne dochádzalo, keď som tam bol ja? Vtedy denne priplávalo okolo 50-40 člnov, nafukovacie gumené člny, ktoré v obchode stáli aj s motorom, možno 2-3 tisíc eur, jeden čln. Tie člny kupovali organizované skupiny, mafiáni, doslova obchodníci, ktorí neboli iba Turci, ale boli tam aj Kurdi, alebo Pakistančania, alebo Iračania, alebo tí Sýrčania, ktorí ich potom ako keby predávali tým utečencom, ktorých o tom je niekoľko svedectiev. Ja som videl aj videosvedectva, aj samotné reportáže textové, fotografické na túto tému. Ja som vtedy nebol na tureckej strane, čiže ja som len videl, ako priplávalo denne tých 50 člnov a v každom člne, ktorý má normálne kapacitu, lebo to sú nafukovacie člny nie určené pre preplavovanie utečencov pochopiteľne, ale ja neviem, športové alebo aké, a v tom každom člne bolo okolo 40-50 ľudí. A teraz si predstavte jednu vec. Vtedy, na jeseň roku 2015, mali tí pašeráci sadzby 1500 dolárov alebo 1500 eur
za dospelú osobu a 1000 alebo 1200 za dieťa. V jednom člne bolo 40-50 ľudí. Keď zoberieme tie minimálne počty, 40 krát minimálne 1200, tak máme 48 tisíc. Náklady so všetkým, aj keby sme z rezervou brali, tak sú do 8 tisíc, to skutočne, čiže 40 tisíc je čistý zisk na jednom člne, čistý zisk, ktorý dostali na ruku. A často tí ľudí nahnali pod zbraňou a oni sa už bránili potom do toho člnu ísť, ale ich donútili a išli. Mnohé tie člny sa cestou prevrátili, mnohí tí ľudia sa vlastne potopili. A tých člnov, keď bolo za deň 40, čo je opäť minimálny počet, tak 40 krát 40 tisíc je 1 600 000. Keď to takto fungovalo deň čo deň, tak 30 dní za mesiac krát 1 600 000 je 50 miliónov. No a teraz, keď sme boli potom o pár mesiacov neskôr v Turecku opäť s Jarom, Vojtekom, čo sme robili film, tak sme videli ako polícia, keď sme tam my boli cudzinci na našom aute zo Slovenska osobnom, tak nás tá polícia turecká, alebo nás tie miestne bezpečnostné zložky turecké sledovali, čo tam chceme, ale tých typkovia v tých čiernych kožených bundách, čo tam boli na tých bavorákoch, čo sme ich videli, ktorí potom prišla skupinka, bežala k moru, nafúkli čo na išli, tak tých nechali na pokoji. To bolo predtým, než Európska únia uzavrela tú dohodu s Tureckom a s prezidentom Erdoganom, ktorá skutočne spôsobila, že tá armáda si začala, tá polícia, len vykonávať svoju povinnosť, ktorú už mali dávno, dávno vykonávať, lebo predsa nemôžu dopustiť, aby z ich územia. Ja mám na to jediné možné vysvetlenie, že tí pašeráci ľudí sa samozrejme o tie obrovské desiatky miliónov eurové zisky delili s tými miestnymi policajtmi. To sú teda tie utrpenia na tom mori a v tých člnoch. A čo ich potom čaká ďalej, keď sa dostanú už na breh? Tak teraz je to už iné, lebo teraz tí, čo sa dostali do Grécka, tak v tom Grécku aj vlastne zostali. Lebo od vzniku tej migračnej dohody, a to je opäť niečo, čo ja som vtedy veľmi kritizoval pred voľbami v marci 2016, keď boli na Slovensku parlamentné voľby, tak všetci politici na Slovensku, aj v koalícii, aj v opozícii, hovorili, že Grécko nezvláda tú situáciu, Grécko neregistruje tých ľudí, čo je určite do veľkej miery pravda. A že Grékov treba vylúčiť do Schengenu. Ale nikto nepovedal to B. Gréci v tom čase mali na svojom území 40 ľudí, ktorých vlastne nezvládali nejako manažovať a tak ďalej. A z podstaty veci, a to opäť nikto na Slovensku príliš nehovorí, morská hranica, to znamená štát, more, ostrovy a iný štát. Ktokoľvek by bol v tej situácii, vrátane Slovenska, tak my nemôžeme more uzavrieť. My môžeme uzavrieť pozemskú hranicu, dáme tomu z Ukrajinou, kde máme plot 98 km, ale more sa nedá. Fyzicky sa nedá, kilometre do hĺbky mora nespravíte, každých 100 metrov nedáte loď. A najmä, aj keby sme to spravili a príde čln s ľuďmi, povedzme z Turecka, tak my nemôžeme na ten čln strieľať, nemôžeme tie člny... Keď už sú na mori, tak my môžeme spraviť to, že keď ich Turci nezadržali, čo v tomto zlyhali turecké bezpečnostné sily a už tí ľudia sú na mori, tak my musíme spraviť všetko preto, a o tom hovoria normy a ženevské konvencie a morské právo, ktoré sú nadradené všetkému, že ich zachrániť a potom s nimi začať to, čo oni chcú, alebo čo žiadajú, čo my máme zase právo odmietnúť, tak s nimi riešiť, ale až na suši. To je tá záľudnosť tej argumentácie našich politikov, ale to všetkých, od Fica cez Sulíka, všetkých, ktorí toto hovoria a nepovedia to podstatné B, že Európa si nechráni svoje hranice. No tak na mori, spôsobom, ktorý by oni chceli, ale by to nikdy ani nepovedali, lebo na to neexistuje spôsob, ako účinne uzavrieť more. A keby sme uzavreli pri Lesbose, tak sú tam ďalšie ostrovy. Keby sme pri ďalších, tak tam sú desiatky ostrovov. Pokiaľ Turecko nezačne dôsledne kontrolovať aj bez dohody svoje hranice, tak Európa, pokiaľ nerezignujeme na svoje humánne založenie a budeme tých ľudí strieľať, čo je nemysliteľné, tak nemá tu možnosť, ako s týmto problémom bez dohody s Tureckom sa vlastne popasovať. Čo ty ľudia očakávajú od Európy? Takže títo mladí chlapci odchádzajú, možno si mysleli, že to bude o inom.
Možno majú hodinu. Možno majú hodinu, hej. Čím oni prichádzajú, tí utečenci do Európy? Aké majú vlastne oni informácie? Oni majú... To je opäť dôvod, prečo oni, a všetci skoro hovorili, 3-4 krajiny, kam smerujú od začiatku, to bolo Nemecko, Holandsko, Švédsko, Veľká Británia. Prosto krajiny, kde majú svojich blízkych a svoje rodiny. Opäť je to vec z môjho pohľadu pochopiteľná, že keď ja chcem, a to je tiež vec taká, kde som zažil verejné diskusie aj s inými našimi politikmi, ktorí hovorili, že však keď už sa objavili v Libanone, v Turecku, tí Sirčania, a tam išli do tábora a keď opustili ten Libanon, tak už stratili ten štatút a to postavenie utečenca, lebo už boli v prvej bezpečnej krajine a tým pádom, keď opustili ten Libanon, no ale opäť je to, jemne to poviem, nepresná informácia, konkrétne som to zažil na diskusii s poslancami Lipšicom, teda už bývalým, a Igorom Matovičom, kde som sa pýtal pána Lipšica ako ministra vnútra bývalého, že či vie korigovať vyjadrenia pána Matoviča, tak nejak vyhýbavo odpovedal, nič menej, keby toto platilo, že niekto je v Libanone, v Turecku, a už keď odíde, tak nie je utečencom, tak potom by sa do Nemecka, ktoré je vnútrozemskou krajinou, však uvažujme logicky, Nemecko leží v strede Európy, obklopené všetkými bezpečnými krajinami, Dánsko, Polsko, Česká republika, Rakúsko, Francúzsko, Švajčiarsko. Ako by sa vôbec dostali utečenci ako utečenci do Nemecka, keď musia prejsť cez bezpečnú krajinu. Čiže to nedáva celé logiku a zmysel. Čím nehovorím to, že nebolo by riešením napríklad už evidencia tých ľudí v Turecku, však to aj je súčasťou tejto dohody. Ale späť k tej vašej otázke, oni prichádzajú s tými predstavami, ktoré majú od tých svojich blízkych. Všetci z nich majú iPhony alebo telefóny, smartfóny, všetci, to je dnes existenčná nutnosť, pričom v tých krajinách tie telefóny nestoja 400-500 dolárov, ale 100, alebo ešte menej. A my sme na to poukazovali aj naši politici, že pozrite sa, prichádzajú s telefónmi, pozrite sa, majú značkové tenisky, čím opäť sa vytvárala podprávová argumentácia, že sú to v podstate špekulanti, čo je tiež pre mňa veľmi neférová vec, ale všetci majú tie smartfóny a komunikujú s tými blízkymi a tí im hovoria, že ako je v Nemecku. Ale opäť, aby sme boli férovi, Európa skutočne zlyhávala v tom, že tých ľudí nekontrolovala na hraniciach, potom sa to trochu začalo, neregistrovala, keď prišli z toho Grécka, tak oni išli ďalej bez tých otlačkov prstov, teda tých fingerprints, prišli do Nemecka a Nemci naozaj mali z toho chaos. Čiže ja chápem aj to, čo začalo od Rakúska cez celú balkánsku trasu, ale opäť to vyvrcholilo tým, že s podporou všetkých týchto krajín, ako je Rakúsko, Chorvátsko, Maďarsko najmä, kde je Viktor Orbán, ale aj iné krajiny, Macedónčania aj s našimi policajtmi, ktorí tam vtedy boli, však som s nimi bol, uzavreli to Grécko zo severu. Čiže krajinu, ktorá je v Schengene a v Európskej únii, uzavrela zo severu krajina ako Macedónsko, ktorá jednak neexistuje, lebo podľa medzinárodného práva nič také ako Macedónsko neuzná. Neexistuje, sa to volá FIROM, v skratke former Yugoslavian Republic of Macedonia, pretože Grécko doteraz blokuje uznanie názvu Macedónsko v OSN, to len ako na vysvetlenie, že medzi tými dvomi krajinami je konflikt, lebo Macedónsko bola bývalá súčasť Federatívnej republiky Jugoslávie, ktorá sa osamostatnila, dvojmiliónová krajina, ale Gréci hovoria, že Macedónsko je historický názov severogréckej provincie, čo je fakt. Ale na základe tohto oni zablokovali názov Macedónsko a volá sa to FIROM. No, vrátim sa. Čiže naši policajti 250-kilometrový úsek vlastne hranice s pomocou aj iných uzavreli a od tej doby sa do Macedónska nedostali prakticky žiadni utečenci. To sa skončilo v marci 2016, keď boli na Slovensku voľby. A keď si možno spomínate, možno nie, poslednou aktivitou v rámci predvolebnej kampane bolo, že v stredu, pred víkendovými voľbami, vycestoval pán predseda vlády a pán minister vnútra s našou skupinkou novinárov, tak ako ja som potom vycestoval s mojou skupinkou novinárov, ale trošku sme to videli hlbšie, na tú hranicu Macedónsko-Grécku a naši politici tam hovorili, pozrite sa, ako aj naši policajti chránia, a tam boli ľudia, ktorí ostali uväznení vlastne. Keď sa s našimi študentmi rozprávam na túto tému, alebo aj so svojimi známymi, tak
dominujú také dve silné emócie, to je strach a hnev. Tak najskôr ten strach, tak zažili sme už nejaké teroristické akcie aj v Európe, pamätáme si tie oslavy Silvestra a to sexuálne násilie. Máme tu už nejaké také uzavreté getá, ktoré si vytvorili pristahovalci, ktorí prišli skôr. Naozaj sa nemáme čoho obávať? Máme, a to ja opäť hovorím, a veľmi preto s nevôľou vnímam to, že časť verejnosti, najmä tí hrdinovia, ako hovorím v úvodzovkách na sociálnych sieťach, často anonymní a diskutujúci, spoločnosť rozdeľujú na tých tzv. Naivných a hlúpych, čo sú slnečkári podľa nich a potom tých druhých, ktorí to vidia realisticky. Áno, máme sa čoho obávať, pretože, opäť hovorím, uzavrete getá, ako je napríklad tá štvrť Molenbeek v Bruseli, alebo iné časti v západnej Európe, kde naozaj nezvládli integráciu. To treba otvorene hovoriť, sú zárodkom infiltrácie týchto radikálnych smerov islamu alebo džihadizmu. To je pravda. Ale často, teda medzi tými, ktorí prišli v tom roku 2015 a 16 alebo 17 do Európy, tak tie útoky, tie teroristické činy, pokiaľ viem, tak v absolútnej väčšine, neviem, či vôbec nejaký, ale myslím, že tam boli podozrenia, neviem, do akej miery boli preukázané, ale boli spáchané ľuďmi, ktorí už druhá, tretia generácia vyrastli v Európe. Čiže to nehovorí o tom, že migrácia ako taká je príčinou terorizmu, ale nezvládnutá migrácia. Nezvládnutá, nie migrácia, integrácia. To je obrovský rozdiel a my sa neochránime pred terorizmom, keby sme sa aj oplotili v tej pomyselnej pevnosti Európa teraz, tak už dnes tu máme vo Francúzsku milióny ľudí moslimského vierovýznania. V Nemecku, teraz sme videli, keď bolo turecké referendum, ako je nezvládnutá, to ja som bol v Nemecku s najvyššími nemeckými predstaviteľmi robiť veľkú reportáž, kde oni sami hovorili, že my sme v 60-tych rokoch pozvali gastarbeiterov z Turecka, z tej centrálnej oblasti Anatolie, v naivnej viere, že teda si tu odpracujú niečo, zarobia nejaké marky a vrátia sa, ale oni tu ostali. Nielen, že tam ostali, ale tam založili rodiny a nielen, že tam založili rodiny, ale Nemecko dodnes tolerovalo a toleruje, že máme dvojité občianstvo. To už upozorňovali nemeckí analytici, že to je zárodok najväčších problémov. To sa ukázalo, keďže to sú ľudia, ktorí hlasovali, žijú v Nemecku, ale mentálne sú to naďalej Turci, ktorí žijú mentálne v Turecku. Veď to je to, veď tí Turci, ktorí žijú v Nemecku, tak oni väčšinou hlasovali v prospech Erdogana. To znamená, že on tu mal väčšiu podporu ako keby doma. Áno. Čo sa týka, no a ako je to možné, že oni neprijali, oni žijú v demokracii, ale v podstate neprijali tú našu kultúru, čo sa týka politických hodnot. To je vždy ako keby dvojsmerná cesta. Časť zodpovednosti je na tej krajine, že si jednoducho systémovými opatreniami, často aj nekompromisnými, nevynútila väčšiu mieru akceptácie zo strany tých imigrantov voči tej spoločnosti, kde prišli, ale je to aj do veľkej miery chyba tých ľudí. A teraz je otázka aj tá, že nefunguje politika návratov. Nefunguje politika návratov tých ľudí, ktorí mali zamietnutý azyl, a to Nemci tiež otvorene priznávajú, a v tomto vidím ja totiž to, na rozdiel od ľudí, ktorí to kritizujú en bloc, ja hovorím, že v čom sú ako keby rizika, ale zároveň to nezovšeobecňuje. Nefunguje politika návratov, lebo vieme, že z Nemecka boli vypravené nejaké lietadlá, kde mali vrátiť najmä do Afganistanu tých ľudí napríklad, a tým, čo zamietli žiadosti o azyl, a tí ľudia sa skrývali pred tým, než mali nastúpiť do lietadla, tak ich nevedeli nájsť. V samotnom Nemecku žijú podľa môjho presvedčenia stovky tisíc ľudí, ktorí nedostali azyl, ale napriek tomu tam nejako fungujú. To je veľký problém. To je teda tá jedna emócia, strach, a tá druhá je hnieva. Tá tiež je taká silná a prevláda to, že ľudia sa hnievajú, že prečo by sme mali míňať naše peniaze na utečencov, na migrantov. A zdá sa, že to prenáša ten hniev aj nejaké také politické body. Ľudia, ktorí kričia na tých utečencov, to vlastne kričia na deti, na ženy, háču, tlažobné kocky, tak sa dostavia aj do parlamentu. Čo s týmto? Tým, aby som to otočil, že mne to príde, že niekedy sa máme báť skôr samých seba, ako tých utečencov, keď to takto s nami dopadá. No, s tým hnevom,
prvý základný predpoklad, aby sa nejako neutralizoval hnev ľudí, je, že majú osobnú skúsenosť s tými ľuďmi. A to sa opakuje vždy a všade. Však tu sa nachádzame momentálne v meste Nitra, kde prišlo 149 kresťanov z Iraku, asýrskych kresťanov sa im trošku hovorí nepresne. A čo tomu predchádzalo? Hysteria, starostov, obci, pričom to všetko sú obete džihadistov, to znamená ľudia, ktorí nepochybne majú nárok na našu pomoc a po druhé, nepochybne sú to ľudia, ktorí nie sú džihadisti. Hej? To je, len vyzerajú, lebo však z Blízkeho východu a Stredného východu všetci vyzerajú, tak ako my vyzeráme. Keby sme my došli do Afganistanu, tak zase tiež nerozlišujú, či sme Slováci, alebo Nemci, alebo Francúzi, sme pre nich Európania. Čiže vyzerajú inak, hovoria po arabsky, čo teda opäť neinformovaní, keď to jemne poviem, občania Slovenska, keď počujú niekoho, ako hovorí po arabsky, tak už automaticky považujú za teroristu. A s týmto prístupom jednoducho sa nedá v krátkodobom horizonte nič iné robiť, len na to trpezlivo vlastne poukazovať a vytvárať tú osobnú skúsenosť, ktorú ale nemôže mať každý. Čiže ja aj hovorím, že to bol príklad, povedzme, referenda v Gabčíkove, keď si spomínate, keď tam mala prísť tá skupina utečencov, pričom v Gabčíkove sú priestory Slovenskej technickej univerzity pri vodnom diele, kde už v minulosti boli utečenci a neboli s nimi problémy. A vtedy, keď mali prísť tam títo, v roku 2015 myslím, tak naši politici to veľmi akoby podporovali tie emotívne ako nálady v tomto meste a starosta a ľudia sa postavili proti tomu. Správne vtedy naša vláda, hovorím, a to teda musím oceniť, presadila to, že tam prišla skupina tých 500, potom neskôr viac ľudí, ktorí čakali na vybavenie žiadosti o azyl v Rakúsku. A v Gabčíkove žili a potom z odstupu pár mesiacov boli vyjadrenia pána ministra vnútra, že s nimi neboli problémy. Neboli nie, že trestné činy, neboli tam proste prečiny. Čiže veľmi ľahko a rýchlo sa vytvára strach, ale veľmi ťažko a zlo sa ten strach potom neutralizuje. A opäť, ja nehovorím, že nemáme mať strach a nemáme mať zodpovedajúcu mieru opatrnosti, ale vytvárať takú tú hysteriu, a to sme ešte, poviem to tak, amatéri voči tomu, čo robí Viktor Orbán, povedzme v Maďarsku. Tam to naozaj vyhecoval do neuveriteľne emotívnych proti utečeneckých nálad, ktoré nemajú v Európe vlastne obdoby. Ale čo vidíme teraz vo Francúzsku? Tak vo Francúzsku v prvom kole postúpili teraz minulú nedeľu, boli tie voľby prezidentské, prvé kolo, bude druhé kolo o 2 týždne. Dva kandidáti, Marine Le Pen, čo sa viac menej očakávalo, že teda ona bude mať vysoké, ale druhý bol ten Emmanuel Macron, ktorý je naopak človek, ktorý ako, nepoviem, že víta migráciu, ale určite netrpí a nepresadzuje nejaké nenávisné alebo nejaké odsudzujúce stanoviska alebo postoje k týmto ľuďom. Takže myslím si, že aj tá spoločnosť sa správa podľa zákona akcie reakcie. Možno zvolenie Donalda Trumpa vyvolalo a spôsobilo to, že ľudia v Rakúsku, keď boli voľby, vyhral Van Balen, v Holandsku tam tiež nevyhral ten miestny extrémista, alebo teda človek, ktorý tvrdo vystupoval proti islamu ako takému v tých voľbách. Teraz je to vo Francúzsku, kde na 99% v druhom kole vyhrá ten Emmanuel Macron. V Nemecku tiež alternatíva pre Nemecko úplne skoro zmizla z politickej scény. Sa to rozhoduje medzi CDU, CSU a to sociálnou demokraciou. Čiže viete, to kývadlo má vždy také, že z jednej strany na druhú. No. Tak teraz je to tak. Vy chodíte po Slovensku v rámci toho programu Zabudnuté Slovensko a tam sa stretáte s tými kotlobovcami, chodia tam hromadne s váževými autobusom. Najnovšie im hovorím islamisti, lebo oni to nevedia, ale tie ich zelené mikiny, lebo zelená je farba islamu. Možno, že keď zbadáme teda, že zmeníme farbu, tak budeme vidieť prečo. Nechcem, aby sme nevolíme farbu, ale každopádne. Rozprávate sa nielen s tými ľudmi, ktorí ich volili, ale aj s nimi samými a možno, že aj po diskusii z očí do očí. Čo sú to za ľudia, keď takto stojíte? Opäť, vy ma trošku tlačíte, aby som tak zovšeobecňujúco ako charakterizoval tých ľudí. Nedá sa to, bol zverejnený teraz pekný prieskum, čo robil sociologický ústav SAV, bolo to v denníku N, článok pred pár dňami, o tom, že aká je charakteristika takého, ja
to nemám veľmi rád, priemerného kotlebovca, tak vôbec to nie sú ako keby nevzdelaní, chudobní ľudia, ktorí ako sú nejak sociálne vyčlenení. Sú to mladí muži, ktorí majú možno stredoškolské vzdelanie, majú prácu, majú manuálnu prácu, sú to väčšinou robotníci podľa týchto výskumov. A to je presne moja skúsenosť z tých diskusí. Z Dolného Kubína, teraz najnovšie z Kežmarku, od včera to dlho očakávané video, ktoré už aj kotlebovci nám vypisovali, že kedy zverejníme video, pričom oni si tam sami nahrávali na tej diskusii, kde ich prišlo asi 100 a som ich všetkých privítal na začiatku s Mazurekom na čele, s ktorým sa už dôverne poznám z tých diskusí, tak oni si to nahrávali a tiež vypovedal o niečom to, že oni to sami nezverejnili, to video celé. Oni zverejnili z kontextu vytrhnuté odpovede alebo otázky. No a čo sú to za ľudia? No tak sú to ľudia, ktorí sú z rôznych príčin podľa mojich vedomostí a skúseností frustrovaní, nahnevaní na tento systém, ako to nazývajú oni, pričom oni nie sú tí najväčší lúdri tohto systému. Oni len teda ako majú pocit, ktorý ako s tým ich pocitom samozrejme ho treba rešpektovať. Ja ich nepresviečam, ja teda určite nechodím ako nejaký misionár s tým, že prídem medzi 100 kotlebovcov a neodídem, kým piatých z nich nepresvedčím. Takto to teda z mojej strany nefunguje. Ale oni mi sami hovoria, že viete, pán Bány, prvýkrát diskutujeme aj my sami. To sú tie sociálne bubliny, o ktorých sa písalo, keď boli voľby v Amerike, že vlastne americkí novinári z takých prestížnych médií ako Washington Post alebo New York Times si z rôzou uvedomili, že nechodia do toho Michiganu veľmi a do Pensylvánie a nemajú teda ako moc ani oni poňatie o tom, ako žijú tí ľudia, čo sa týka bohužiaľ aj médií na Slovensku. A oni, keď začali chodiť na tie diskusie, tak sa hlásili. A ja som, taký prelom bola diskusia v Dolnom Kubíne, ktorá bola asi štvrtá v poradí, alebo tretia, kde sme boli. A po diskusii za mnou prišli na prázdnom námestí, ma obklopili, som tam bol sám, aj s Patrikom Dubovským, ktorý ostal. Profesor Trabner išli domov, alebo Katka Koščová a iní ľudia. A 20 tí kotlebovci z toho hľadiska, ktorí sa tam zbehli od Čace cez Oravu a ja neviem čo, že pán Bán, že veľmi nás to zaujalo, že my prvýkrát tiež takto s niekým diskutujeme. No tak ja, že to sme dvaja, a čo by ste chceli, chlapci? No, že čo máte proti tomu Majkovi? Ja už som vám to hovoril, čo máte proti Putinovi? Ešte hodinu, a potom som sa ich ja pýtal v tom kruhu, že kto ste vy? Lebo evidentne podľa výzoru vystupovania to neboli žiadni, s prepáčením zavírať, vypatlanci alebo náckovia. Boli to normálne vyzerajúci mladí muži. A oni mi jeden za druhým hovorili, ja som učiteľ, ja som robotník. A toto len sa vrátim k tomu, že kto sú to za ľudia. To jadro sú muži, naozaj vo veku od 20 do 30, 35 rokov, ktorí majú prácu, často niekde manuálnu, a ktorí sú, a ten hlavný dôvod, čo opäť ukázal ten výskum SAO, o čom ja hovorím už dlho, je, že sú mimoriadne aktívni na internete a na Facebooku a na týchto sociálnych sieťach. Pretože iné vysvetlenie som ja nemal, keď som bol po marcových voľbách v Lani v okrese Krupina, kde získal Marian a jeho partička až neuveriteľne numerologické číslo 15,4 či 15,3% hlasov, čo mi Grigori Mesežníkov fakt povedal, že to je až alchymia, alebo 14.3. vznikol vojnový slovenský štát, takže oni mali 15,3%. Tak tá Krupina nie je mimoriadne problematická z hľadiska spolužitia s Romami, ani z hľadiska vysokej nezamestnanosti, chudoby, to je normálne, štandardné mestečko, ako sme videli vo filme Obchod na Korze z vojnových čias. A dôvod, prečo tam tí ľudia volili každý šiesty, v parlamentných voľbách volil Kotlebu. Mne to vyšlo už vtedy tak, na základe mojich rozhovorov s ľuďmi, že teda mimoriadne aktívni na sociálnych sieťach, lebo naopak to mesto im neponúka skutočný reálny život veľmi, takže sú aktívni na Facebooku. Pán Bána venoval si hodinu a pol, takže teraz nastal priestor na vaše otázky, takže nech sa páči, ak je tu nejaká otázka. Chcela by som sa opýtať, že tá príčina, prečo oni neprechádzajú tými ženevskými a všetkými tými migračnými
úradne zadržanými alebo vyslovenými pravidlami ako ochrana, alebo proste, prečo sa to stáva, keď ste hovorili, že prechádzajú z tej zeme, kde vlastne boli utečenci a prichádzajú do zemí, kde teda už tento termín sa na nich veľmi nevzťahuje, ale predsa len sa pýtam, že existujú také, máme záchytné tábore, máme všelijaké tie inštitúty, ktoré nejako usmerňujú to obrovské prúdenie, ale je to otázka toho množstva, že sa nedajú s nimi odvinúť tie úradné, no. Čo napríklad moja kolegyňa Pužinská alebo Hlinčíková, najlepšie teda táto mladá generácia píšu tie rozhovory, kde vlastne sa zisťuje veľmi, veľmi umnou, dokonca metodicky umnou tým spôsobom, že kto sú to vlastne tí ľudia. No. S nimi tie rozhovory nemôžeme viesť na základe nejakého dotazníka. Sám chápete prečo. Áno. Toto vypadlo, táto fáza. Odpoviem vám, viem čo myslíte, tak odpoviem. Nárazníkové ostrovy, ako som spomínal, ich je niekoľko v tom Egejskom mori, keď prichádzali z Turecka tí ľudia. A keď denne prišlo 2000 ľudí na Lesbos. Lesbos, čo je ostrov 40x40 km, ktorý má, neviem koľko, desiatok tisíc pôvodnej populácie a denne prišlo 2500 ľudí, sú tam dva tábory, ktoré majú kapacitu maximálne 20 tisíc ľudí, tak tí Gréci skolabovali. Skolabovali. Ale ja čo vyčítam Európskej únii, a to veľmi vyčítam, aj Grékom, je to, že nezabezpečili od začiatku plné ústa reči, furt sa stretávali európski politici, však aj náš pán minister vnútra, aj náš pán premiér stále chodili a stále hovorili, že Európska únia musí spraviť hotspoty. No spravili hotspoty, nefungovali. Potom hovorili, že pošleme policajtov. Tí Gréci už mali mesiace tam mať tých policajtov, aby tých ľudí, ja som to videl na vlastné oči, že stovky metrov ľudí, ktorí čakali v radoch v tom slnku, lebo na tom Lesbose to je predsa len na juhu, bolo teplo, a potom ich proste registrovali tí Gréci, alebo ich aj pustili a vykašľali sa na to, lebo ten Lesbos by sa zaplnil tými ľuďmi, tak ich tými veľkými trajektami poslali do Aten, tam je pristav Pireus a tam mal byť ďalší registračný tábor, odkiaľ oni pochopiteľne tiež utekali, je to zlyhanie Európy. Áno, toto je zlyhanie Európy. Potom išli ďalej a naši policajti mi vravili na macedónskej hranici alebo na slovinsko-chorvátskej, že až tam ich prvýkrát niekto vlastne ako registroval, zobral otlačky prstov a pozrite sa na to, aby ste zistili, kto to je. Viete, príde týpek a povie, ja som Mohamad z Alepa, tak vy mu môžete alebo nemusíte veriť. Ale predsa úrady a bezpečnostné zložky nemôžu pracovať na základe viery alebo sympatí, ale na základe overených informácií. Čiže s tým človekom si treba sadnúť, mať tlmočníka, ktorý aj podľa dialektu zistí, či je to naozaj Sýrčan a či je z tej oblasti, kde je Alepo, lebo je iný dialekt arabský v Sýrii a iný v iných krajinách. A sú veľmi jednoduché otázky. Každý z tých európskych policajtov môže mať na internete cez monitor počítača mapy a ten tlmočník sa môže pýtať, tak z akej časti Alepa si. On niečo povie a teraz oni si nájdu. A ešte moja, alebo ešte moja. Nie, oni sa spýtajú, ako sa volá tá mešita, alebo ako sa volá tá ulica, ktorá je o tri ulice. To ako príklad hovorím. Sú na to sofistikované metódy týchto rozhovorov. Samozrejme, oni majú mobily, takže dá sa aj podľa toho zistiť, s kým komunikovali, ako komunikovali. Ale to Gréci pri najlepšej vôli, keď prišlo denne 2000 ľudí, tak tých 20 gréckych policajtov, ako, ktorí obvykle mali vyložené nohy, toto nezvládali. No, ja to tiež tak vidím. Ale to zlyhala Európska únia ako taká, lebo Grécko je súčasť Európskej únie. Tvrdiť, že Gréci nás nepožiadali, to je alibizmus. To je alibizmus non plus ultra. Mala Európska únia donútiť Grécko, donútiť, že príjmu tam stovky tisíce tlmočníkov, úradníkov, ktorí tam proste prídu. Mali. A nie, že my pošleme, ako hovorí Kaliňák, jedno bezpilotné lietadlo, ktoré tam lieta dron nad Egejským morom. Naši teda policajti, ktorí nevedia ani anglické, no. Hej. To je formálne deklarovanie pred nejakými. No veď isté, že to nemalo iné ako, povedal by som, taký
politicko-propagandistický rozmer, že sme poslali 20 policajtov, ktorí boli na hranici Macedónska. Ono reálne to veľký dopad na tú situáciu nemalo. Akože to, že tam oni boli, ja som ich videl, boli to fajn ľudia, ale ako mali hliadky, áno, mali hliadky, ale celú macedónsku hranicu s Gréckom, celú macedónsku hranicu s Albánskom a celú macedónsku hranicu s Bulharskom by nemohli uzavrieť, lebo dve tretiny tej hranice sú hory. To tiež akože oni boli pri tom Idomeni, kde sme boli aj s mojimi študentmi, a už 20 km odtiaľ nebol nikto, lebo tam už sa začínali hory. No tak tí utečenci čo spravili? Tak išli 20 km pešo a dostali sa do Macedónska. Hej, tam je aj veľmi tak, aj to treba brať do úvahy, veľmi záľudná, prírodná a klimatická, no. Teda tá voda a hory a tak ďalej. Ale mne sa to, ja sa nazdáva, mi sa to zdá pri všetkých investíciách, ktoré nesporne boli robené, že nehľadovali celkom a tak ďalej. Základné, by som povedala, ľudské záležitosti sa snažila, povedzme, tá Európa saturovať, ale čo ma najviac teda šokuje, že nevedeli sa zmocniť tých prevažačov. No, hoci, keď si dobre pamätám, tak boli aj, neviem, či overené správy, že boli v tom zapojení aj z časti niektorí nižšie postavení politici. To neviem toto, ale konkrétne v Srbsku som bol teraz nedávno v zime. V zime boli obrovské mrazy. A v Srbsku, v samotnom Srbsku, boli vtedy, a neviem, či ešte sú, stovky, teda to boli prevažne mladí muži z Pakistanu. Som ich videl na železničnej stanici v centre Belehradu. Tam doslova v zime oni ležali, čakali, mali spacáky pri ohni z tých karcinogénnych podvalov napustených dechtom si tam proste zohrievali. A to boli ľudia, ktorí čakali na to, že dostanú správy od prevádzačov, že nejakým spôsobom sa do Maďarska alebo do Chorvátska dostane. To bolo jednoznačné. Na jednej strane chápe človek, že utekali z mocnosti obrovské, ako ste hovorili. Vojna, bomby a tak ďalej. Každý meter pohnúť sa z domu bolo riziko. A na druhej strane skutočne ten celý mechanizmus, totiž aj pre toho utečenca psychicky, má pocit, že sa s ním jedná, keď ho kontrolujú, i keď mu to nie je príjemné a tak ďalej, ale... Ale ešte raz, tí utečenci veľmi trpezlivo znášali, keď s ním jednali tvrdo, ale slušne. No. Keď mali tlmočníko, ja som to videl, to sa volá Dobova, to miesto na hranici Slovenska a Chorvátska, kde boli naši lekári, takisto z Vysokej školy svätej Alžbety, boli tam naši policajti a tam boli aj naši, ktorí vedeli po anglicky policajti a boli tam aj tlmočníci. Takže oni naozaj ako prví viedli s tými migrantmi rozhovory, ktorí už prešli dovtedy cez Grécko a cez Macedónsko, Srbsko, tak takto. No. Ja myslím, že starší, si pamätáme na takéto voľky, ja si pamätám na tú Tureckú, čo ste vy spomínali, keď to bolo vlastne po vojni, keď Nemci nevedeli postaviť štát na nohy, tak prišli Turci a prijímali všetky tie ďalšie príbuzenské vzťahy a tak ďalej, ale toto je rozsahom a rýchlosťou podstatne teda ťažšia situácia, ktorá tu nastala. No a ešte som chcel dodať jednu vec, že bez toho, aby Európa mala s tým Tureckom tú dohodu readmisnú, tak by my sme sa nepohli ďalej. A opäť mi to pripadalo veľmi, s prepačením za tvrdý výraz, demagogické zo strany našich politikov, a to teraz skoro bez rozdielu všetkých, keď vyčítali, že Angela Merkelová, Juncker, alebo neviem kto vtedy, Donald Tusk, chceli aj uzavreli s Tureckom dohodu, lebo bez takej dohody, ja som vysvetlil prečo, bez takej dohody však my nemôžeme spraviť z Grécka, a to by bol výsledok, obrovský utečenecký tábor. Keby oni spravili to, a to bola obrovská nezodpovednosť našich politikov pred voľbami, populizmus, že vyklikovali, uzavrieme macedónsko-grécku hranicu. To aj spravili. Ale čo je dôsledkom? Obrovský utečenecký tábor, ktorým je Grécko. A my keby sme boli geograficky ako Slovensko v tej situácii, tak náš pán predseda vlády prvý kričí, že chce kvóty, lebo chce rozdelenie tých 50 000 ľudí, ktorí sú tu. Čiže predstavte si, že my máme 50 000 Iračanov, Sýrčanov, Afgáncov na svojom území a hovoríme, že niečo s tým robme a Belgičania nám povedia, no tak to je váš problém. To bol náš postoj. Viete, ja som dlhé mesiace verejne otvorene pozýval okolo volieb pána predsedu vlády, ktorý teda
sa k tej téme veľmi vyjadroval, tak toto poviem jemne na diskusiu. Nikdy ani nereagoval. Mne je to strašne ľúto. Ja si myslím, že by to bola pre verejnosť veľmi zaujímavá diskusia. Nejaké ďalšie otázky? Tak pokým naši študenti naberú odvahu, tak vy ste sa prednedávno vrátili z Iraku a tam ste rozprávali aj s tými kresťanmi, ktorí sa vrátili odtiaľto z Nitry a aj. Prečo sa vrátili? Tak opäť, ako nemôžem hovoriť za všetkých, ja som tam hovoril s tromi rodinami, ktoré časť tých rodín bola na Slovensku, časť tých rodín sa vrátila, časť tých rodín ešte ostala. Ale tie dôvody tých rodín, s ktorými sme my hovorili, opäť bez nároku na to, že poviem zo všeobecnúcu informáciu, lebo taká nie je, tak oni mi hovorili asi toto. Ľudia na Slovensku boli milí, ľudia na Slovensku, oni to vnímali tak, že či už tu žili v tých dedinách v okolí Nitry alebo v Nitre, že ich absolútne veľkej miery prijali, ale sťažovali sa, a opäť ja nehodnotím, či majú pravdu alebo nie, ale sťažovali sa na to, že s informáciami, za akými tu prišli, keď teda cez toho pána otca Douglasa a komunikovali s našimi úradníkmi alebo s našimi predstaviteľmi, tak mali iné informácie, napríklad o uznávaní dokladov, o uznávaní vodických preukazov, vysokoškolských dokladov alebo vôbec školských dokladov, než bola realita a vlastne prišli sem a zrazu zistili, že je to iné, než im bolo vraj tlmočené. To je ich postoj jeden. Druhý postoj bol, že v podstate tu chceli začať nejako niektorí podnikať a nedarilo sa im ako a v podstate ani nemali presné informácie o tom, čo by mali splniť na to, aby si mohli povedzme otvoriť nejakú, to bola jedna rodina, tá pani Majida sa volá? Hej. Tá pani Majida hovorila, že ona je, a naozaj bola skvelá, keď nás pozvali k sebe, tak bola skvelá kuchárka. Vraj tu chcela na Slovensku si otvoriť nejakú reštauráciu a zrazu sa došlo na to, že z rôznych príčin je to problém. Opäť, boli to 2-3 rodiny, s ktorými sme komunikovali, ale takto to oni interpretovali, že mali, jemne to poviem, nepresné, oni hovorili dokonca lživé informácie o tej situácii na Slovensku. Čiže oni sa vlastne vrátili preto, lebo tu sa im to nejako nepáčilo, alebo boli nespokojní? Oni si pripadali, tí, čo sme s nimi hovorili, že boli zavádzaní, respektíve, že dostali zlé informácie. To je ich. Ale ja skutočne nemením v tomto prípade robiť vlastne sudcu, lebo však ty, Filip, napokon pre nich pracuješ. Takže v minulosti som sa tomu venoval a z môjho pohľadu je pochopiteľné a nejako to nekritizujem, že veľká časť tých ľudí sa vracia. Dokonca, a to bolo aj to hlavné zistenie, ktoré som mal z Iraku, aj keď som hovoril s tým arcibiskupom, alebo keď som bol v tom Karakoši, dokonca si myslím, že je pochopiteľné a prirodzené, keď tí ľudia prídu na Slovensko, ktoré im na rok, na dva poskytne ako keby dočasný azyl, a keď oni to vyhodnotia tak, lebo teraz je vojenská ofenzíva v Mosule, vieme veľmi dobre, že východný Mosul je už oslobodený, bojuje sa o západný Mosul s tým Dajšom, teda s Islamským štátom. A keď bude Mosul oslobodený a keď bude vyhnaný posledné stovky džihadistov, ktoré sú tam, tak nečudujem sa, keď tí ľudia sa vrátia. Ja by som to nebral, že my sme zlyhali. My sme im dali tú možnosť, že prišli na Slovensko, zistili, učili sa, spoznávali. Je to ich slobodné rozhodnutie, však vďaka Bohu, že sme im dali tú možnosť. A to je to, že my nedostatočne využívame to. My sme im dali azyl, ale často sa používal v minulosti, aj sa používa ten druhý inštitút, keď sa každý rok obnovuje, ako sa to nazýva, Filip, ten dočasný? Prechodný? Nie prechodný pobyt, ale doplnková ochrana, ďakujem, to vždycky zabudnem tento výraz. Že doplnkovú ochranu sme kritizovali, že to je také, že tí ľudia nemajú definitívu, ale ja to považujem za úplne správny inštitút, pretože keď sa situácia v tej krajine zmení a tí ľudia žijú v rodinách veľkých, v komunitách, tá vaša otázka, prečo sa vrátili, no bolo im smutno za ich príbuznými. Hej. Tu žili v Hrnčiarovciach 1-2 rodiny napríklad a veľmi psychicky strádali, často nie preto, že by im nepomáhalo okolie, ale že boli oddelení, oni naozaj, tá mentalita ľudí na Strednom východe, to vidíte všade tam bez ohľadu na to, či je to
či je to kresťan alebo moslim, je taká, že žije veľká rodina spolu. Časť tej rodiny, tej druhej časti, keď je vnúci, pomáha. A jednoducho im to tu veľmi chýbalo a opäť to bola tá dilema, čo s tou integráciou, že či ich dať spolu, keď prišli do Nitry, alebo ich dať po rodinách do tých obcí. Aj pre jedno je veľa argumentov, aj pre druhý prístup je veľa argumentov. Ja hovorím, že vôbec ja si vysoko cením, že sa tu našli iniciatívy kresťanské aj nie iniciatívy z tohto prostredia, ktoré týmto ľuďom vlastne pomáhali. Každý sa učíme a neberiem to nejako prísne. Ani to, keď oni hovoria, že dostali zlé informácie, možno nerozumeli, možno... Vieš, naozaj, čím som starší a čím viac tieto veci vlastne poznám, tak tým menej mám kategorické úsudky o tom. Lebo veľmi ľahko by bolo teraz akože tvrdiť, že vlastne Slovensko zlyhalo, lebo už tuším 78 či 80 či koľko ľudí sa vrátilo. Nie, ja to tak nevidím. Sa ešte chcela opýtať, či nenastalo aj tu, ktoré v tom nadpise tej vašej diskusie a prednášky bolo, či sa máme báť, lebo máme mať strach. My sme boli aj s našimi študentmi, my sme Trnavská katedra etnológie a folkloristiky a v kurze je aj teda problematika migrácie stále zastúpená, tak aj tí študenti, ktorí tu sedia, tak navštevujú tento kurz, ale vtedy sme boli, bola veľmi zaujímavá beseda a mne zarazilo jedno, že podľa mňa, teda zase to hovorím podmienené, lebo nemám právo mať len ja pravdu, tam nastal aj šum, že vlastne tí starostovia dedín vôbec nevedeli, neboli konzultovaní, že tí Sirčania tam prídu. Iračania. A to je podľa mňa veľký precedens, ktorý dáva možnosť nadobudnúť u obyvateľstva nejakú nedôveru, lebo kto o tom má, to má minister vnútra sprostredkovať, aby to obyvateľstvo tých obcí bolo oboznámené, kto príde a prečo príde. Pokiaľ viem, tak to nebolo úplne tak. Pracovníci migračného úradu, ktorých poznám osobne, tí ľudí komunikovali, možno nie so všetkými tak, ako bolo treba, ale nemôžeme čakať, že tam sa ozval najmä jeden starosta, ktorý teda nakoniec si aj presadil. Zhodou okolností je to obec, kde sa narodil súčasný pán predseda vlády, ak sa nemýlim. Takže ten bol najviac proti tomuto príchodu. Ale nemôžu sa tí ľudia len stále vyhovárať na to, že nemali informácie, keď naozaj pozitívne viem, že ten migračný úrad s tými starostami komunikoval a oni to potom vydávali, že nebola komunikácia. Potom by sme nemali dobré informácie. No, asi je to tak. Ale tak sa a potom aj napríklad môj kolega, ktorý bol v Iraku ako fotograf, ktorý pracoval pre tú organizáciu Mercury One, sa volal Fritsch, Tony Fritsch, sám mal množstvo diskusí verejných, kde chodili ľudia a diskutovali s ním o tých. Čiže nie je to tak, že by sme úplne vôbec nevedeli. Skôr je to tak, že tí ľudia prišli vo všetkej tichosti do Košíc, prileteli, potom ich zobrali do Humenného, dali ich do karantény a z tej karantény ich šupli von, až keď bolo po voľbách. Teda, lebo však pán predseda vlády opäť hovoril, že nebudeme vyrušovať našich ľudí tu na nejakými irackými kresťanmi. Takže ak ja niečo vyčítam, tak opäť nech sa na mňa nehnevá. Možno sa mučka, možno by tu mohol byť pán Fico, ale jeho vyjadrenia boli mimoriadne v tomto nezodpovedné. Tak to je už, viete, aj istý proste málo skúseností s cudzincami a keď sú ešte... Ale on málo spravil preto, aby tu bolo viac tých skúseností, viete. Ja na všetko mám v tomto zmysle akoby odpoveď, že áno, chápem strach, chápem obavy, chápem aj opatrnosť politikov, ale to, že čo kto spraví preto. No bol vôbec on za nimi? Nebol. Kto ich navštívil? Kto za nimi bol? Veď tu nebola nikde ani... V Humennom, len to odpoviem, v Humennom bol jediný z tých politikov, okrem cirkevných predstaviteľov, bol prezident Kiska. No tak prišli tu hostia, ktorých opäť... Ja si cením, že sme prijali kresťanov 149, ale opäť som sa spýtal vtedy našich politikov, nemohli by byť medzi nimi jedna moslimská rodina aspoň? Čo to znamená, že 149 kresťanov? Tak to nie je, povedal by som, diskriminácia na základe náboženstva? Na to je, tie informácie a tá atmosféra sa vnesla v tom, že prinesú
choroby, že nám zoberú prácu, že nie, ešte tu nebol ani jeden moslim a už sa hrúzili, že tu nebudú stať žiadne mešity, také my nechceme. Rozumiete, ešte realita tu nebola a už dopredu sa vyrábala proste jedna psychóza, ktorá málo zasveteného človeka mohla presvedčiť, že ja to sa, ak... Ja sa ešte vrátim k jednej veci. V Čechách žije jeden mimoriadne múdry človek, s ktorým som, keď tá migračná téma bola veľmi akutná, robil veľký rozhovor do týždňa, volá sa profesor Cyril Hošov, je to psychiatr, lekár, ktorý mal byť aj kandidátom na prezidenta Českej republiky. Veľmi múdry človek, ktorý má názor, že islám, keď to stručne poviem, do Európy nepatrí. A ja som veľmi rád s ním viedol, lebo ja sa nevyhýbam, keď je diskusia tvrdá, ale slušná. Viedol som s ním vlastne polemiku o takú základnú tézu. On si myslí, že to prvotné ohrozenie Európy predstavujú títo migranti z moslimských krajín a treba všetko spraviť preto, aby sa nechodili. Ja si myslím, že to hlavné ohrozenie Európy predstavuje tá zhysterizovaná verejná mienka, ktorá vyniesie hore tých extrémistických a populistických politikov. A v tom sme viedli polemiku, pričom si myslím, že spätne, keď už je tá vlna migračná do veľkej miery zastavená, sa ukazuje, že naozaj, aj keď tí migranti zmiznú z médií, z očí, tak ostanú nám tu tí extrémistickí politici minimálne do ďalších volieb. Čiže, čo je väčší problém? Isté, že na tento argument zase niekto môže povedať iný argument, že keby tu neboli tí migranti, tak by tu neboli ani tí extrémistickí politici. A diskusia sa môže ďalej vlastne pokračovať, ale z môjho pohľadu je oveľa väčším nebezpečenstvom radikalizácia politických elít, ktorá súvisí s radikalizáciou voličov, najmä cez tie sociálne siete. To je jednoznačný názor, ktorý aj príčiny úspechu SNS alebo týchto strán sú v tomto. Strach v politike funguje, keby to neboli utečenci, tak predtým to boli Maďari, ale sa maďarskou kartou, takže no, strach sa oplatí vždy. No, sme tu mali Afgáncov a tí vytvorili zväz a pokojne tu žijú. Je pravda, že po vojne, hej, v Afganistane, však tu máme jednu veľmi konsolidovanú komunitu a ďalšie a ostatné. Je pravda, že prichádzali za iných okolností a nie v takom veľkom počte. To je veľký rozdiel. Sú nejaké otázky? Áno, mi sa páči. Ja sa vás chcela spýtať možno troška takú otázku, že prečo toto robíte? Prečo ste založili Zabudnuté Slovensko, respektíve prečo takto chádzate možno? Máte svoju prácu a povedom? Vidím, viete, ja mám rád jednoduché veci, čím som starší, tým mám radšej jednoduché veci a napokon aj teraz sa vraciam k takému prípadu, ktorému som sa roky venoval, a to je kauza Cervanova. Tu práve sme v meste, kde boli z môjho hlbokého presvedčenia odsúdení ľudia. Ja nemám to právo vyhlásiť, že boli nevinní, ale mám právo, to budem stále hovoriť, aj to hovorím, tvrdiť, že súd nezohľadnil vážne argumenty, ktoré by mohli vypovedať v ich prospech. A keď som zorganizoval pre týchto ľudí test na detektore lží, čo v zápäti začali všetci spochybňovať, ale len to spomeniem, že ten test vykonali dvaja americkí examinátori na tom PDD, čo je vlastne počítačový poligraf, tak ich pozvala naša vláda. Tých ľudí pozvalo ministerstvo vnútra, aby školili našich policajtov a NBU a SIS na prácu s poligrafom, čo sa teraz akoby zamlčiava. Jeden z nich, ten Kofi, povedal vec, ktorá je mi veľmi blízka, že pravda je jednoduchá, ale klamstva sú zložité. Viete, ja tie veci robím preto, lebo v tom vidím zmysel. No, to je všetko, čo môžem k tomu vlastne povedať a cítim ako, nechcem byť nejako patetický, nechcem hovoriť, že som založil človeka v ohrození, lebo som chcel zachrániť. Ľudia, ktorí majú často veľké slova a veľké úmysly, tak napáchajú možno viacej škôd. Ja, čo je moja skúsenosť aj z tých vojnových zón, že má zmysel práve s ľuďmi, ktorí sú iní, majú iný názor, má zmysel viesť diskusiu s tými ľuďmi ako keby. A v tomto duchu som aj založil jednoduchá myšlienka Zabudnutého Slovenska, keď ma oslovil čitateľ týždňa, keď čítal môj blog 2 dní pred voľbami o tom, kde som napísal, budeme mať v parlamente fašistov, my sa zobudíme do nedeľného rána, a to mne sa smiali kolegovia v týždni, že to tak nie je. No ja som napísal, naozaj som si ten blog dovolil s tým, že to bolo možno až na hrane toho, že
Ale som chcel upozorniť ľudí, že keď nepôjdu voliť, tak tí fašisti môžu mať reálne ešte viac percent. A to sa stalo, pretože som chodil týždne predtým na reportáže po strednom Slovensku. A masívne som od ľudí počul, že teda budú voliť buď Kotlebu, alebo neviem, Kolár a tak ďalej. Ale k tomu ešte chcem, že tá jednoduchá myšlienka zabudnutého Slovenska je v tom, poďme na diskusie s ľuďmi do regiónov, kde mali najväčšiu podporu tejto strany. Ako sa to vyvinulo, však my na to reagujeme teraz, keď chodia tí Kotlebovci v tých zelených tričkách, mikinách na naše akcie, tak oni mi sami hovoria, že pán Ban, že viete, nám neumožnia obce a mesta, aby sme mali vlastný stranický meeting, lebo kde sa nahlasíme, tak tam nám to zrušia. Mm-hmm. Tak nečudujte sa, keď máte na čele ľudí, ako je Mazurek alebo Kotleba, ktorý nikdy sa... Však si pozrite tú diskusiu, hodinu a pol nám to poskytla RTVS, je to na webe, na YouTube z toho kešmarku. Ja som na začiatku, takto jak ste tu vy, tu sedeli v 7 radoch Kotlebovci, 100 ľudí. A som prišiel na pódium, lebo mal som tam profesora Traubnera, Katku Koščovú, Vlada Ledeckého, starostu Spišského Hrova, Patrika Dubovského z Ústavu pamäti národa. A som prišiel pred nich a som otvorene im hovoril, že chcem si s vami niečo vyjasniť a síce to, prečo vás ja osobne považujem za extrémistov s fašistickými prvkami. No takto tam sedeli a po 5 minútach som povedal, tak môžeme začať tú diskusiu. Dôležité je, niečo im my povieme, ale že tí ľudia, ktorí tam spoločne s nimi sedeli, stratili ten strach. Že vystúpili napríklad tá pani Levická z úradu práce, že vystúpil ten Martin, ktorý tomu Mazurekovi do očí povedal Miňa, no tak teraz povedz, že si nespochybňoval holokaust, lebo ja viem, že si spochybňoval. On mu na to nepovedal, on bol útočný, že si ma zradil. Tá komunikácia nie medzi nami, ani my je dôležitá, ale medzi tými ľuďmi. Takže tie myšlienky sú jednoduché, len je nesmierne ťažké v tom byť vytrvalý a je to na nás dvoch s týmto Michalom Karakom, ktorý teda ma v tomto zmysle oslovil. Počas toho, ako budú možno ďalšie otázky, aby som vás poprosil, či si môžeme pár vašich fotiek pustiť a... Možno, áno. Čiže vy ste došli aj z tej Trnavy na túto diskusiu? Nie, my sme tu len. Ja som mal pocit, že ste vravali, že ste z Trnavy. Ale táto migračná téma je, pokiaľ ja som pôvodne z Univerzity Komenského, to je všade na katedre zaslúšané ako, som povedal, nohcu. Chcete vidieť nejaké fotky, ale... Lepšie je raz vidieť, ako stokrát počuť, že? Inak, keď už to mám hodnú. Takže ja tie fotky nechám normálne držať a môžem tým niečo aj povedať. Toto sú fotky z maďarsko-srbskej hranice v septembri 2015. Len pripomeniem, že 15. septembra Maďari zabrali hranice. Toto bol ten deň, keď tam dokončili plot a lokomotívou vlastne priklačili posledný úsek toho plota. Tí ľudia ešte v ten deň mohli sa dostať do Maďarska, tak tam som vtedy bol, keď tam aj Maďari použili vlastne policajtov, aby zastavili tých migrantov. Telesbos, to sú tí ľudia, tento pán telefónne svojim blízkym, že tú plavbu prežili. To je otec s malou dcerkou na pobreží posiatom. To je hotel, to je jedna z mojich takých symbolických, ikonických fotiek. Ráno som šiel na pláž a na pláži bol vyfúčaný, alebo teda prázdny člen. Toto je ten mladý Sirčan, ktorý tiež teda tú plavbu prežil a bol v šoku a lekári ho tam zachraňovali. Tu vyťahujú starých ľudí, deti. Len odhadom, čo som vtedy v tom septembri tam zaregistroval, tak polovicu z tých posadok členov tvorili ženy a starí ľudia alebo deti. Toto sú zase tí Sirčania, ktorí ušli do Turecka. To je na hranici pri Alepe z Turecka, provincia Hatay.
ktorá bola obývaná Sýrčanmi. Však to bolo kedysi, kým narysovali Francúzi a proste Angličania tie nové umelé hranice, tak to boli územia, kde v rámci Osmanskej ríše žili tí ľudia spoločne. Takže takto žili a to všetko bude vo filme, ktorý Jaro Vojtek vlastne so mnou natáča, takže posledné dva roky cestujeme takto aj na budúci týždeň ideme na Kaukaz kvôli filmu. A toto je, to sú utečenci v Slovinsku, ktorí prechádzali vlakom, lebo slovinské železnice pre nich pripravili taký špeciálny vlak. Mimochodom, keď hovoríme o tých špeciálnych vlakoch, tak Macedónsko používalo mimoriadne špinavé vlakové súpravy, na ktorých som zachytil nápisy Železničná spoločnosť Slovensko. Nejakým spôsobom si ich kúpili alebo požičali do Slovenska. No a nechceli nás do nich pustiť zjavom, lebo sa hanbili za to, ako vyzerajú tie vlakové súpravy. A mimochodom, cez Macedónsko v ten rok prešlo vyše 700 000 migrantov, ktorí spočiatku využívali taxikárov, lebo z gréckej hranice na Srbsku je to asi 200 km. A potom macedónsky štát, vláda, to sú naši lekári, ktorí tým ľuďom ošetrovali zranenia, omrzliny. To už je ten Ašodhalom, maďarský miestny ranger, to je Srbsko. No, čiže Macedónsko vypravovalo vlaky štátne, ktoré od tých utečencov inkasovali 20 eur za lístok z juhu na sever, pričom normálne vlakové spojenie, keď ide Macedónčan, stojí 5 eur, 4-krát menej. To len, aby ste tomu rozumeli, že na tom vlastne zarábal aj štát. To je tá Subotica, mesto na severe Srbska vo Vojvodine a tam bol jeden mimoriadne statočný a je stále aj kňaz, sa volá Varga, Tibor Varga, ktorý tam spoločne aj so slovenskou dobrovoľničkou, Zuzkou Gizákovou tým ľuďom vlastne zabezpečovali vodu alebo chlieb alebo nejakú teplú polievku. Keď som ich tam videl prvýkrát, tak oni v podstate spali len tak voľne pod holým nebom. To je v tej Subotici. Toto boli vtedy, to boli prevažne Sýrčania, toto je napríklad akoby jedna rodina zo Sýrie. A tiež teda, keď som s nimi začal komunikovať otvorene, tak tí ľudia naozaj až na malé výnimky nebol nejaký problém. Ako človek, keď ich vidí, tak sa ich bojí. No. To, pokiaľ, ja to chápem, no, pokiaľ nemáte skúsenosť, tak už len ten výzor, a to ešte tu nemám nafotených ľudí, povedzme z toho Pakistanu, lebo keď tu bol môj priateľ z Pakistanu, tak ten naozaj vyzeral ako mladý Usama bin Laden. Chápem, že sa ho tu zlákli a kde si sadol, tak okolo bolo 100 metrov voľné miesto. To je srbský policajt v údolí Preševo, to je také údolie na juhu Srbska pri hranici s Macedónskom, kde žijú prevažne Albánci, teda moslimskej viery, no a kde teda mali takú stanicu registračnú. To je kaviareň, kde tí ľudia v podstate aj cez deň spali. A to je pre mňa veľmi výpovedná fotka. V garáži sa skryli pred pádavou v lete utečenci a majiteľ miesto toho, že by ich vyhodil, tak prišiel a tým ľuďom dal ešte nejaké jedlo a nejakú vodu. To je v Grécku, to je v tom Idomeni, dávno predtým, než tam vznikol veľký tábor, tak ja som tam bol, hovorím, že v júni 2015 a vtedy im tam nikto nepomáhal tým ľuďom, bola tam jedna nemecká dobrovoľnička, ktorá im tam v podstate dávala vozu a oni tam takto sa nejako snažili dostať sa do toho Macedónska. To je to Grécko, Idomeni, jún 2015. Takto spali v spacákoch na ceste tí ľudia. Viete, ono podľa mňa sa dá a má kombinovať tvrdý prístup z hľadiska vyžadovania procedúr, pravidiel a nejaké registrácie s humánnym prístupom z hľadiska poskytovania lekárskej, potravinovej a inej pomoci. To sú veci, ktoré my to ako keby nerozlišujeme, že my hovoríme, že aj, dobre, to už sme na začiatku, aj naši politici hovoria, že bojujeme a zastavujeme migračnú vlnu, ale to nie sú ľudia, ktorí by mali byť objektom boja, to sú ľudia, ktorí by mali byť naozaj registrovaní, tí, čo nemajú nárok, by mali byť vrátení, ale malo by s nimi byť zachádzané ako by humánne, to neznamená, že teraz ich budeme. Lebo čo sa deje na Slovensku? Až v Iraku som sa dozvedel, ako fungujú naše detenčné centra. Až tam tí ľudia často mnohí rozprávali, ako ich tu naši policajti
za to, že išli cez územie Slovenska vo vlaku a vyťahli ich z vlaku, strčili ich na niekoľko mesiacov do detenčných centier, ako je napríklad pri Medveďove, a tam teda bolo s nimi zaobchádzané mimoriadne nehumánnym spôsobom, lebo to je v podstate väznica. Takže to slúžilo na to, to aj pán minister vnútra hovoril, že však my už im ukážeme ako... Takže tak, tie fotky môžu ešte bežať. Máme nejakú otázku? Ak nie, tak... Nech sa páči. No, ja bývam na Rito, také jednej dedinke malej, a tiež sme tam pred niekoľkými rokmi mali azylový dom. No a žili tam, boli tam z Blízkeho východu ľudia, Rusy, a nikdy s nimi akože nebol nejaký problém. No, raz niekomu ukradnem, ako by sa hovorili si z toho rozvinúť. Ale nikdy nikomu neoblížili, chodili hrať futbal s chalami, takže boli takí priateľskí. A teda aj ja mám z nich stále taký pocit, že proste prečo by sme nemali pomáhať. A teda ja ako budúca učiteľka chcem vedieť, že ako mám teda si z tých svojich študentov proste naučiť, že ľudia nie sú zlí, pretože sú z Blízkeho východu, alebo proste, že takú tú toleranciu voči tým ľuďom, že ako vlastne. Lebo je to ťažké, ťažké. Váš príklad, vaše skúsenosti sú to najcennejšie, ale nemôžete im nahradiť ich vlastné skúsenosti. To je to, čo teraz, keď som napríklad čítal a som o tom písal, sa mi veľmi páčila útla knižka amerického historika, známeho aj na Slovensku, Timothy Snyder, ktorý napísal takú knižku o tyranii, sa to volá, to vyšlo, tak som o tom písal, lebo on tam hovorí presne to, čo si myslím ja, že treba vyjsť z toho dvojrozmerného sveta a vojsť do toho trojrozmerného sveta. To je presne myšlienka, ktorá mi najviac tej knihy zarezonovala. Čo to znamená? Vyjsť od monitorov a ísť medzi ľudí do toho skutočného sveta. To môže každý. To môžu aj vaši študenti, oni nemusia ísť medzi utečencov, môžu byť otvorení tomu, že cestujú po Slovensku a spoznávajú iných ľudí. Čo znamená, že môžu mať aj zlé skúsenosti, ale v absolútnej väčšine prípadov ľudia, ktorí majú osobné skúsenosti s inými ľuďmi, iných názorov, iného pôvodu, tak tie ich stereotypy a tie predsudky sa v absolútnej väčšine redukujú. Hej? To je zákonité. Máme ešte nejakú otázku? Ak nie, tak ja som položil poslednú a tie niektoré fotky sú naozaj také silné. A zažili ste niekedy taký okamih, kedy ste radšej nefotili, že ste ten fotoaparát odložili? Zažil a určite to nebolo len pár príkladov. Zažil som to z dvoch príčin. Jednak tí ľudia nechceli a dali mi najavo, že nechcú, aby som ich fotografoval, čo som teda rešpektoval, aj keď nie vždy, lebo keď je verejné miesto, a mám ten pocit, že je to dôležitá výpoveď, tak tú fotku spravím, ale keď som, ako sme boli vydomení, v niekoho prostredí ako stane, tak tam samozrejme nemôžete bez toho, aby tí ľudia vás nejak prijali, akceptovali. To bol jeden typ situácií. A druhý typ, kedy som nefotil, to bolo, keď som to vyhodnotil, že to je pre mňa ako autora, ako fotografa nebezpečné, to bolo na Haiti, alebo v Pakistane, alebo v pásme Gazy, a tam som skutočne tie fotky neurobil, lebo mal som strach jednak vyťahnuť fotoaparát, alebo som jednoducho utekal. Každý má tie hranice posunuté a ja vôbec nemám s tým žiadny problém o tom hovoriť, že nemám tú mieru ako keby odolnosti voči tej okolitej vojnovej realite, akú majú niektorí kolegovia vojnoví ako fotografii. Ale zároveň to súvisí aj s tým, že oveľa viac než tá spravodajská funkcia tej fotografie, že ukázať, že tu sa teraz bojuje. Však napokon ani v tom Iraku som nešiel s Jarom priamo do Mosulu na frontovú líniu, hoci boli tam takí tí sprievodcovia, hovorili sa im fixery, ktorí za 400-500 dolárov alebo eur by nás vraj zobrali, pretože pre nás bolo a aj pre mňa je dôležitejšie byť niekde dlhodobo s niekým, kto tú vojnu pocítil na vlastnej koži. Nie je to na prvý pohľad niečo ako keby dramatické, ale vnútorne je to veľmi silné osobný príbeh toho človeka, to bol ten Karakoš. To boli tie zničené chrámy, tí ľudia, ktorí sa vracajú a ktorí rozprávajú. Čiže áno, boli aj situácie, kedy som z dôvodu, že som mal ja strach, kedy som nefotografoval. A boli tie situácie aj také, že to utrpenie, ktoré by
tá fotografia zachytáva, by bolo príliš veľké? Pretože to už je... Viete čo, z tohto dôvodu nie. To znamená, že keď som aj bol za vojny, povedzme v Kosove, a videl som situácie, ktoré boli následkom tých vojen, to znamená masové hroby. Videl som, ako zo zeme trčí mužská ruka a na tej ruke idú náramkové hodinky. Videl som spálené tela, tak to je svedectvo o tej vojne. Ale ja som to síce nafotografoval, ale dlhú dobu som tie veci nezverejňoval. Aj do knihy, ktorá mi vyšla Kosovo, som dal len jednu takúto situáciu, to spálené telo. Ale potom, keď sa objavovali čoraz viac tie diskusie všelijakých mudrlantov o tom, že tá vojna v Kosove vlastne nebola a že tí Albánci si ako keby všetko vymýšľajú, tak som tie fotografie zverejnil, ale opäť som si nerobil ilúziu o tom, že tie fotografie niečo zmenia, ale považujem za dôležité aj tie drastické veci nafotiť, pričom nie vždy som ich chcel zverejniť. Asi takto. Ďakujem našemu dnešnému hostovi za to, že si našiel čas a za to, že prišiel dnes bol s nami Andrej Bán. Ďakujem.